Ako to je, že pomáhať a chrániť? Je vám to povedomé? Heslo policajtov. Niektoré prípady však ponúkajú otázku, či sa týmto heslom riadia naozaj všetci policajti. Áno, všetci. Lučenecký policajt dal napríklad vodičovi pokutu za to, že si nechcel rozbiť na výtlku auto. Veď sa pozrite. Vodič sa vyhol tejto obrovitánskej jame, oproti však išli policajti a tak zinkasoval pokutu 100 eur. Vodič osobného motorového vozidla prešiel do protismeru, pričom ohrozil a obmedzil služobné motorové vozidlo, ktoré išlo vo svojom jazdnom pruhu. Išli za mnou, že ja som prešiel do protismeru. Bolo to zhruba takto. Vodič obchádzal výtlk, čo si všimli aj policajti. Potom, čo vodič výtlk obišiel, zastavili ho. Aj napriek tomu, že na ceste už nevidieť pre jej dezolátny stav ani len stredovú čiaru, podľa Ervina policajt mu tvrdil, že jeho auto išlo v protismere. Podľa mňa nesom vinný a nemal som hneď automaticky vypisoval šek a dávny papiere zobral vodičky. Ervin hovorí, že policajt trval na svojej verzii, že bol ohrozený. V mnohých úsekoch Slovenska už sme ohrození my ako vodiči, takisto naše autá. Pozrite sa však na tú cestu, tu sa príliš rýchlo jazdiť nedá. Ten vodič nemohol ísť viac ako maximálne 30 km rýchlosťou. Policajt bol tvrdohlavý, vodičovi pokutu udelil. Hodnotenie policajtov, že ich tento vodič ohrozil, nie je adekvátne a nie je na mieste. Podľa mňa by mali riadiť radšej tú premávku a pomôcť vodičom. Podarilo sa nám nájsť aj konkrétneho policajta, ktorý dal vodičovi pokutu. Na slová bol skúpi. Ako ste dospeli k názoru, že ten vodič išiel stredom? Na mieste, kde pokutoval, sme strávili pár minút. Všetci vodiči vrátane policajtov sa vyhýbali jame presne tak, ako tento vodič, ktorý za to dostal pokutu. Pre televíziu Joj, Števo Bodor. Ja neviem, či ste tam tú cestu videli, ale vraj tam naozaj bola. Ak si vy vo výtlku zničíte auto, môžete požiadať peniaze od poisťovne alebo správcu cesty. Presný návod, ako na to máme na stránke noviny.sk.